Jerusalem să nașe potreba. Thank you.
Hallelujah!
Aleluia! Sme ti vďační, Pane, za Tvoju milosť, Pane. Že Tvoja milosť a Tvoj Svätý Duch, Pane, je tu medzi nami, Pane. Chceme ťa vyvýšiť a chváliť na tomto mieste. Aleluja.
Modlim sa za Jeruzalem, Panie, za toto svaté mesto, Panie. Ty si dal sľub, že ty ochrániš toto mesto. Nikto nemôže zničiť, ale je tu výstraha. Aby čo najviac ľudí sa obratilo k tebe, Panie. Viem, Panie, že už môže kľudne prasnúť obloha, môžeš prísť, Panie. A kde by si nás videl, Panie? Ale tebe záleží na každom jedinom, Panie. Aj na tom najmenšom Ježiš. Aj ten najmenší, Panie, pláče za ním, Panie, aby nevyšiel do zatratenia. Z každej strany Ježiš ťaha na nás nebezpečenstvo, Ježiš. Ale viem, Panie, viem, že Michal Archangel už bol včera tu. Viem, že si poslal Archangela, Panie, a ochránil nás. Ďakujem ti, Ježiš, že ty stojíš za nás. Ďakujem ti, Panie, že si stojíš za nás. Ďakujem ti za tvoje milosrdenstvo, Ježiš.